Zdravím vás, dámy a páni, a vítajte v kanáli Automatový adrenalín. Dneska si dáme hru Mystery Apple 243. Uvidíme, ako to pôjde. Dúfam, že dobre. Uvidíme. Každopádne hodíme tú najvyššiu možnú. Hodíme tu 5 kilko, keďže už nemáme liter a snad sa to pekne krásne rozbehne. Máme tu krásnych 95. Tak ideme na to. Snad tam niečo padne, snad tam niečo hodí, snad nám to niečo dá. Niekto tam trieska, plieska, bucha, plieska, niekto tam ide, niekto tam fičí, niekto tam krásne točí. Chcel by to nejaké mistérko. Poď, kámo, poď. Tu máme pekné tie multiply, pozerám, OK. Prvá točka, pohode, 6 násobok. Trojnásobok, OK, dobre, poď, normálne to tam rozbehne, ale fakt ako nejakú krásnu točku. Nejaké mistérka, ako nepohneval by som sa, keby tam padlo nejaké to mistérko. Šup tam, poď. Hoď tam, no tak kámo, normálne to tam rozbehni. Nech je tá nejaká diskotéka konečne. OK, to nebude zlé. Pohode, peťka pekná. Nejaký ten melónik, určite by to chcel nejaký melónik, ale fakt som zvedavý na mistérko. Ideálne mistérko, keď tam padlo nejaké ešte krát 3, krát niečo, krát boh vie čo. Dvojka, OK. Pretože to môže byť fakt ako pekná sumička, keď tam naskočí treba krát 4, krát 3, krát 3. Poď. Hod nás do plusu. 3,5, OK. A veľmi malinký plus. Ale strašne malinký. OK, 2,5. Poď, kámo. Pomaličky, ale fakt ako pomaličky ideme hore. Nemusí pršať, stačí, že bude len kvapkať. OK. Toľko toho a ja iba čerešne. Keď tam hodilo úplne niečo iné, tak to by mohlo byť fakt o niečom inom. Zase čerešne. A tie multiplayere tam fakt ako krásne hodilo, ale chcel by to trošičku dlhšiu lineu, než len 3 čerešne alebo 4 čerešne. Poď. No tak, kamo. Hoď tam nejakú poriadnu točku, ale fakt ako nejaké veľké číslo. Šup. Ja ti verím, že tam hodíš niečo pekné. Taký big win by to chcel. Je tam hodilo big win, ako nepohneval by som sa. Poď. Hej. Sú tu respiny, ne? Pamätám si, že tieto hry mávajú respiny. Tak kde sú? Väčšinou, keď padne respin, tak je tam garantovaná jedna točka. Že to vyjde. Poď. No tak. No, presne toto tu myslím. Ale nie je to respin. Ale OK. No tak nejaké wildy. By to chcelo fakt nejaký wild úplne, že od druhej liney až niekam, boh vie kam. Dvojka, ne? No tak poď, kámo, tam nenechávaj nás stále na tom začiatku. Stále sa točíme kolo toho začiatku. Poď. Kámo, rozbehni to, ale poriadne. No tak, OK. Dámy a páni, máme tu mistérka, ale koľko? Dámy a páni, 30 000, 34 000 korun. OK, presne o tomto hovorím, dámy a páni, presne o tomto hovorím. Keď tam bolo ešte nejaký krát, tak by to mohlo byť úplne niekde inde. Ale OK, dámy a páni, máme krásnu hru, 34 000. Hej, tak tomu hovorím pecka. Poď, kámo, ešte jeden takýto, ale 5 mystériek, dámy a páni, 5 mystériek. Škoda, že tam nebolo krát niečo, hej, namiesto jedného mistérka, keď tam hodilo krát 4, ja si myslím, že by to bolo asi lepšie. Poď, ale je tak dobre, to máme koľko, nejakých 70 násobok, ne?
Poď, rozbehni to ešte, hej. Ešte jednu točku poriadnu. Ešte jednu točku. K3. OK, pomaranče, dobre ti, dámy a páni, 10 000, OK. Pôjde, úplná pohoda. Poď, kámo, normálne tam hodíš niečo pekné. Ja ti verím, normálne ja ti verím, hej. Ale dobre ti, krásny Big Win. Fakt krásny Big Win. Mohlo by to hodiť ešte jeden, ne? Asi nechce málo, ale tak ako jeden Big Win by sa tam ešte zmestil, ne? Jeden Big Win určite. Poď. No tak, nejaké sedmičky, alebo niečo, melóniky, sedmičky, zvončeky. 3,5, OK. Poď. Trojka, cajk, pohode. Trošičku ešte, hej. Kámo, dámy a páni, ja som hotový z toho. No neverím tomu, že to bude len jediný Big Win, ktorý ma tak nejak zachránil. Ale dúfam, že tam ešte niečo padne. Niečo pekné. Niečo fajné. Niečo krásne úplne, aj nejaké zvončeky alebo sedmičky. Čokoľvek, fakt, čokoľvek. Rozno, OK, 4,5, pohode. Ale poď, ideme hore, normálne poď. Večerečničky, koľko, dvojka. Rozbehni to, no už. Pomaličky, tu dvojka, tu 1500, tu trojka, tu dvojka a bude to, pôjde. Poď, normálne, teraz by to chcel, aby to normálne zapršalo, nielen zakapalo, ale poriadne zapršalo. Neviem, či dá niečo. 5, OK. Haha, pekne. Poď, normálne zaprš. Desina a sme v pohode. A sme u 5 cajku. Normálne, keď teraz padla desina, úplná pohodička. Poď. Uvidíme. Misterko, ale iba dvakrát, takže nič. Dvojka. Tam mohli byť nejaké iné pekné točky, hej. To by sa hodili pomaranč, to by mohla byť 5. Dámy a páni, respin, pozor. 2,5, no, za respin. Sakra, takto, hej, na miesto sedmičky jeden ten. Jaj, poď, kámo, poď. Normálne to rozbehni to, nech sa to tam treska, pleska, bucha, pleska, nech to tam ide, nech to tam fičí, kámo, normálne to tam hoď už. Ja ti verím. Ty, keby tam padlo ešte jedno misterko. OK, zvonček. OK, sedmička. Dámy a páni, ja si myslím, že možno aj bude stačiť. Dobre. Normálne, lachvatý som. Normálne, že to by som chcel najradšej, že by to tam popadalo ešte aspoň jeden Big Win. Ale pôjde. 4,5, OK. Dobre, dámy a páni, hej, normálne, krásne. Chcel by som, že tam bolo 45, hej. Poď. Je to krásne zaokrúhlené. Poď ešte trošičku, normálne kapni, teraz už len kapni normálne. Respin, OK, dúfam, že dobrý respin to bude. Poď. Nič, žiadne. Ja bol v tom normálne, že keď príde respin, že tam je v podstate istá točka. Tak toto mohlo byť úplne niečo nádherné. I toto mohlo byť úplne krásne. Čo sa to deje? Hej, zase padáme dole. OK, dámy a páni.
Máme tu i misterko. Dobre. Poď, cing, dámy a páni, ja sme tam, hej. Ja by to takto nechal, ja si myslím, že by som to takto nechal. OK, dámy a páni, tak tomu hovorím, krásna hra, hej. Úplne nádherné to išlo, Big Win do toho, tam nejaké tie misterka dvakrát, OK. Jaj. Z Big Winu misterka, z misterek Big Win, tu druhý, pôjde, ja si myslím, že úplne pohodička, dámy a páni, ja tu asi končím. Dámy a páni, chcem vám ešte raz všetkým poďakovať za vašu sledovanosť, dúfam, že sa vám moje video páčilo a uvidíme sa teda na budúce, tak ahoj.